No, čaute všetci. Tentokrát budem zase natáčať Clash Royale, ako vidíte. No a zase pôjdeme ako vždycky tie dve hry, lebo tak že dá robiť, tie dve hry sú proste zabava. Lebo na čo robiť dlhé video, to nikto nebude pozerať. Takže radšej spravím takto, také kratšie videjko, nech vás to bude baviť a dúfam, že vás toto videjko bude baviť. Ešte si vyupgradím nejaké veci. Tak akože nechcem, aby som prehral. Ako minule, pamätáte, ako som prehral tú prvú hru, tak to asi nebude moc dobré. Takže tak. No, idem prvú hru. Inak chalani a babi, sorry, že kašlem, len taký, ja som taký, že bolo chorý, takže sorry. Ja vám nechcem, že chcem natáčať, aj keď som chorý, lebo tak, nie, akože nie som, že, nehovorím, že som chorý, ale tak chápete, že ako to myslím, že kašlem, alebo som taký, že proste ukašľaný. Takže, tak. A moc to nedávam, zatiaľ. A dúfam, že to dám, lebo chcem proste vyhrať. Zabava vyhrávať proste. Je zabava hrať hry, kde vyhráš, lebo tak proste to proste zabava. Bo tak čo robíš v hrách, kde proste prehrávaš? Čo by si tam robil? Chápeš, že proste shit, úplne shit. Takže tak. Sorry. A pocit, že zatiaľ prehrávam nejak, akože nie, že tými vekmi, ale tak akože mám tohto. Ani som sa nedotkol, zabil ho to nejak. To čo je? Scam? Počkaj. Chytím ho fireballkou. Tam na to búsať, čo to je to giant taký, ako sa volá. No je to som nemarol, oni ma zožerú. Ale to je scam. Dobre. Zatiaľ mám pocit, že mi to ide. No. Nemoc, lebo tak akože máme pár sekúnd a zatiaľ nikto nevyhráva. Nie. Neverím, že prehrám. Nechcem prehrať, dobre. Ale 32 sekúnd. No tak to sa dá. Fúha. Inak, pardon, ja som vám zabudol natočiť tú šortku, čo mám na tom počítačovom účte. Sorry chlapci, ja som úplne zabudol, aj babi, úplne sa ospravedlňujem. Ja vám to natočím, dnes vám to natočím, teraz. A vidím, že som vyhral. Počkajte, idem si zapnúť Roblox. Ježiš. Dobre. Roblox. Player. Dobre, idem si zatiaľ zahrať ďalšiu hru. Fúha. Na to idem sem dať toto na oného. To počkaj. Ešte mám zapnuté. To vám potom natočím, ok, chlapci. Čakajte, ok? Treba čakať. Dobre. Môžem prehrať. Takto ľahko. No, ale tak ja nemám pocit, že to nejak vyhrávam. Ale šiton. Poď. Bum. Áno, to sme zabili.
Poď ešte tohto. Jak sa mohlo stať? Či je za sliepku? Či čo to je? Hejte. Čo bolo? To bolo slabé. Ej, čo to robí? Na ďalšie video vám natočím Roblox, možno. Nejakú hovadinku vám natočím. Takže hovadinky sú vždycky zábava proste. Viete, hovadinky je zábava, všetko je zábava. Tak akože zábava všetko není, ale prehrávam. Šidon. Ale to som prehral. Ale nie. No ja tu fakt prehrám. Ej, jo. Jo, chlapci, ja neviem, čo tam. Poď, ťa zachránim. Šiton. Jak ma mohli dať? Ja nemôžem zomrieť. Hej, on tam v sekunde dal. Nemôžem zomrieť. Poď, farbálka. Na nich. Dobre. Je to jedno. Dobre, otočil som to. No chlapci, ale to si nemôžem dopriať. Tam zomrie ten. Šiton. Áno, vyhral som, chlapci. Áno, dvakrát po sebe. Vyhra. Dobre, ak budem mať boxíky, tak si ich otvorím. Vidím, že mám. A pôjdem natočiť tú vašu šortku, čo ste chceli. Aspoň teda myslím, že ste ju chceli, ale ja som vám slúbil, že ju natočím. Dobre, takže čaute všetci. Vidíme sa na budúce a